24 rokov mal. Ja som mala 19, ani ne ešte, som nemala 19. No, tak spoznali sme sa asi na hodovej zábave. Jak tu boli hody, tak tam sme sa, on bol u vojska, došiel na zábavu a tam sme sa spoznali. No toto je fotka, keď sme sa spoznali. Čo, nebol fešák? Však bol fešák. Nechal mi odkaz, ani som ho nepoznala, nechal povolakom odkaz, že aby som došla kdesi, čo ja viem, tuto ešte neboli domy, takže by sa chcel se mnou porozprávať a tak. A potom už to išlo. Keď bol u vojska, tak došiel raz za mesiac na dovolenku, v máji sme sa spoznali, v máji, a na budúci rok sme mali svadbu. 6. februára sme mali svadbu. A to je všetko. A odtedy sa tu motáme. Keď máte mnoho vecí, tak vždy z tých mnoho vecí oči vám panujú na jednu vec. Takže aj tu v tom prípade človek, keď chodí po tých zábavách, ale tak už si vie pozrieť, kto je, jaká je, čo je. To je len vizuálne, ale tie ostatné veci, pravda, čo robí alebo kde robí, to sa vtedy ešte nebralo. Nebolo také. Toto je svadobná fotka. Ale šaty, aké boli vtedy móde, tak sme sa obliekli, jak boli v móde. Ináč, on bol u vojska, ale ja som chcela, že aby bol civíli. Tak on bol dôstojník u vojska. Tak on bol civíli a teda ja som už mala takto, no. 30 ľudí nás bolo v jednej izbe, tedy sa to robilo doma. A viete, ako je to doma, keď nebol dom veľký, bola izba kuchyna, bola taká predsieň, alebo čo to bolo. A to bolo všetko. Takže tam sa ani nedalo, že nejak. No ale tak z kostola sme išli, z Osobášu sme potom išli, sme sa najedli doma a potom sme išli do toho hostinca, alebo jak sa tomu teraz povie, do reštaurácie, teraz sa hovorí. No a tam sme mali tú zábavu. A po zábave zase sme išli domov, tam sme sa zase najedli a do rána mulatovali. Neboli problémy, že by bolo voľaké také trhliny veľké, voľakde, ak sa stávajú. Ako v bežnom živote. No. Ako v bežnom živote. Nebolo treba riešiť žiadne veci, proste, ktoré by narušovali manželský vzťah. Takže a každý sme si robili podľa seba. Ona svoju robotu, a ja svoju robotu. A vzájomne si pomáhať. Lebo inakšie, keď jeden pôjde tam, druhý tam bude robiť, to nebude fungovať. Tu človek musí sa niekedy hodiť spátečku a povedať, počkaj, musíme ešte toto dorobiť, aby sme voľačo nepokazili. No, takže tu bola dôležitá taká spolupráca. Není to zbytočné. Není to zbytočné, pretože tým, že tie manželstvá sú teraz také, aké sú, trpia hlavne deti. A čo teraz? Čo sa robí? Tie deti nevedia, čo majú robiť. Zabíjajú a strieľajú a čo ja vím čo, no tak to teda nie. Deti naše nezažili takéto veci. Manželstvo, keď chceme si predstaviť, ja si predstavím vždycky, že jedenkrát povedal jeden múdry človek, že berme si príklad od zvierat. A keď si zeberete to manželstvo a ten vzťah jeden k druhému a pozrite sa na holubov, ktorý si dá na streche a vidíte, jaký vzťah majú k sebe, tak rozmýšľate si, tá vazba, ktorá je tam, je na niečom založená. Pretože v každom manželstve ani jedno není také, že by to bolo len na ružách ustlané, jak sa hovorí. Sú tam aj problémy, ale treba tie problémy vyriešiť a ideme zase ďalej. Nezostávať v nich, v tých problémoch. A ne, ja som to len bola, ja som hento. Nie, my sme boli. Tak musíme povedať. Ja vždycky hovorím, striezmo sa najesť, striezmo vypiť,
nepoužívať alkohol, drogy a inakšie veci. Pre mňa alkohol ako taký je len na čištenie rán. Ale napitie, ja celý život nefajčím, nepijem, ale čo môžem povedať a hovorím pre dobrý život, je dobre stravovaný. Ja mám veľkú záhradu a ja mám ovocie celý rok od A po Z. Najdôležitejšie si myslím, že je medzi sebou tiež mať sa radi a tolerancia. Tolerovať. Lebo pri takém manželstve dojde všeličo. Aj hádky dojdu, aj dobré, aj zlé veci, ale všetko musí sa vyriešiť a tolerovať jeden druhého.